Chytíš hore? No. A natlačíš. Aha. A ide. Aha. No ono, vylej tú vodu. Vylej tú vodu, nech to môže do toho. Rieka. To je mlíko. Vylej tú vodu, aby to mohlo vyliť. Vyleješ? Aha. Chytíš je medzi nohy. Áno. Ideš. Chytíš. Jedno, druhé. Najprv nech sa naučí na jednom, potom nech sa učí dvojitom. No vidíš to. Netreba silno, len chytíš a... Vieš, a pomaly takto zvieráš prsty. Ty to vieš, postupne vytláčaš. Jak ťa to učil, dobre? No. Aj s dvomi môže, nie? Či len jedno? Môže obidvomi. Skús tak s dvomi. Jedno vemeno a druhé. Si lavačka alebo pravačka? Pravačka. Menej. Tak striedavo. Môžeš skúsiť obidvoma. Tam je ten šamlík, podaj jeho, nech sa ona má moc malé cecky. Tu máš kozy, ktoré tu máš. Ona je aj postavou menšia, ale zase na počasí ako tá povaternosť je viac mnoho odolnejšia je. No iba jedno. Nie je háklivá na zimu, keď zmokne náhodou, tak neskape. No Monika. Ale tie veľké kozy, tie takzvané chovné kozy, oni sú háklivé na počasie. Nemôže zmoknúť, lebo koza ich hneď stochne. Tak to isto aj krava, nie? Krava ani nie. Krava je to. Áno, neboj Tereska. Okupleta. Musí mať aj city, máš aj v rukách. Musí mať aj city. Toho druhého To cítiš tam, keď silnejšie zmačkal zve, chytíš tam je hrča a tú hrču už nesmieš tak silno potlačiť. No počuješ, Monika, keď je tam hrča, tak nemôžeš. Nie, nemôžeš tak silno potlačiť. A poď ju chytiť súga, jo, bolia tri, že som pomohol. Môžeš byť zatiaľ. Pozor. No Monika si skúša, no. Do farmy, ako sa dojí. No Monika, koza. koľko to trvá, keď sa podojí? A že mlieko treba s vodou. Alebo keď sa už naučíš. Keď sa už naučím. 5 minút. Aha. 2,5 litra. Veď už bude raz, dva to bude mať. Tam je koľko? Deci a pol? Kebyže má plné vemená, tak to je liter a pol. Video je hodina. To sa netreba báť, kľudne to môžeš chytiť aj silnejšie. Toto všimneš, keď ju začne bolieť, už ona zvykne si. To je hranica potom. Pokiaľ ide mlieko, že? Ja sa s tým neseriem, netreba držať, ja ju chytím. Monča, to keby si už robila niekedy v minulosti. Nie je to veľký vasíc, zase nie je to ťažké. Ja som ešte nedojila. No len to je základ, že tie prsty postupne idú. Posledný deň Monika doma. Posledný deň. No tak to sa dáva. Bude nedostupná. Čo nedostupná, tak to jebnem na YouTube. Ale až keď, nie ešte tak hneď, ale až potom. Prečo? Nie hneď. Nemôže? Ešte nie Nemôže hneď. trénovať? Až potom. Ešte jedno. To je? Áno, ešte je. Ešte je tam. Nemusíš s tým krútiť. No hej, len jak to mám chytiť. Však jak je ti to lepšie. Jaj, kozička. Teba kozu. Počúvaj ma, on žiarli na mňa ten pes, No? môj duša. No. No, žiarli. No. On je taký. A keď ešte začneš búchať, tak toho búchni. Ja som ho dozadu Vidíš chytila, takto? vieš. Vidíš? Nie, tak hore. Takto chytíš kúzok. Rafinát.
Áno, čo je, tuto dole, to uzavrieš a fakt to vieš ľahko vytlačiť. Aha. Dnes sa ale dobre hovorí mamerské ruky. No už. Ja nem lett vodítko behozva neki. Na ott van. Dá, ott van. Na teba. No. Na večer zvykne mať. Ešte tam je. Na večer zvykne mať taký... Áno. Aj ty si už to robila? Aj ty si to skúšala? Ja som minulý rok. Áno. A ja som iba pol litra nadhodila. Však to je dobré. No, teraz ochutnám ho ináč. Predsedíme. Môžeš si to vypiť. Dobre sitko a pohľad. Pijete to? Piješ to? Prečo je to? Však to je zdravé. Zdravšie ináč. ako... To Monika nedojila. Áno. Dobre. Nadojila.